Dobrý večer, vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí Spišská Nová Ves Žilina. Najskôr rozhodnutie zápasu poprosím jedného z asistenta trénerov hostí, pána Tibora Tartara. Tak my sme sa prvým gólom ukludnili a hrali sme rýchlo na puku a dobre sme si brali brankovisku supera. Boli sme tam na skrine, samozrejme nám k tomu dopomohli presilovky. Využili sme dve presilové hry, skorovali sme v oslabení a potom sme to už kontrolovali, takže sme veľmi radi, že sme to zvíťazili. Ďakujem pekne, priestor na otázky na hostujúceho trénera. Vy ste, pán tréner, ako vnímali tie domáce výzvy? Mali ste nejaké informácie, viem, že ste mali ľudí, že či budú, ale nebudú? Tak my chodíme na každý zápas s videokoučom, takže hneď máme informácie, či potrebujeme brať my challenge, alebo keď bere super challenge, tak hneď vieme. Samozrejme, tie rozhodnutia sú vždy na rozhodcoch, môžete zobrať challenge, ale rozhodnutia robia rozhodcovia, takže vedeli sme o tom, že pravdepodobne asi ten challenge nebude uznaný, že budeme hrať presilovať. Teší tá ofenzíva posledných zápasov, lebo naozaj neuveriteľná, keď ešte pozrieme, že má v podstate jeden útok ofenzívny chýba, na čele za obcinom Valegat Káč, takže skvelé výkony chlapcov, aj Kolenič hovoril, že v podstate aj tak každým zápasom bojujú o to, čo najlepšie miesto dostane. Stále my sa to snažíme stále tlačiť do pracovnej morálky, do tvrdého tréningového procesu a sme veľmi radi, že chlapci pristupujú a využívajú svoju šancu na rade a samozrejme sme veľmi radi, že nám zatiaľ padajú góly. Ako zapadal obranca Čikoň, druhý zápas a vyzerá, že dobre. Má naozaj skvelý charakterový hráč, skvelé pracuje v tréningu, stále pozitívny, takže určite áno, je momentálne skvelým prínosom. Priestor na zhodnotenie pre domáceho hlavného trénera pána Petra Vremusa. Tak, samozrejme, cieľ dnešného zápase bol trošku iný. Tým pádom chcem povedať, že tá Žilina dnes vyhrala zaslúžene, treba im pogratulovať. My sa nachádzame v tejto fáze aj s takýmto zápasom, teraz som to chlapcom povedal, jednoducho v takej situácii, že za prvú tú štvrtinu alebo šestinu sme 5 zápasov vyhrali, 6 prehrali, ale jednoducho určite musíme spraviť nejaké zmeny alebo nejakým spôsobom tak, aby či ten náš herný prejav, hlavne v tom útočnom pásme, bolo to trošku iné, lebo my sme akurát dali, sa mi zdá v Trenčíne v prvom zápase 3 góly a ináč po 2 góly. Dávame strašne málo gólov na to, aby sme boli úspešní, ale jednoducho treba hovoriť. Ja som tu zažil aj toto a ja v tom problém absolútne nevidím. Tu sa treba zoceliť, dať nejaký impuls, ktorý jednoducho aj príde a treba tvrdo pracovať. Sezóna je strašne dlhá a pri tých mojich veciach, čo som zažil pri tom hokeji, tak takéto prehry mrzia, ale jednoducho niektoré veci ma aj naštartujú. Ďakujem pekne, priestor na otázky. Dá sa to, že ešte hráte stále to optimálne zloženie útokov, sa to mení? Ťažko hovoriť, ja som není tým človeka nadávať a ubližovať dokáže každý, čiže každý si myslí, že z tých chlapcov za tých 11 zápasov chcú robiť maximum. Áno, je pravda, že od niektorých sme očakávali moc viacej, hlavne od tých importov, nejakým spôsobom, ktorí sú tu, ale hovorím, oni sú tiež nositelia kvality, tiež nejakým spôsobom chcú, aby sa presadili, nepresadili sa, čiže tá ich kariéra, keď takýmto spôsobom budú pristupovať, tak asi dlho trvať nebude. Pán tréner, smola aj v tom prípade, že tie challenge, že bolo to tesné, že nevyšiel ani jeden, tam Denis by tu vám ukazoval jednoznačne, ale hovorím takto, aby zase títo veci to je na mne, čiže ja beriem prvú zodpovednosť za tieto veci a chalani, či to bolo pri prvom, tak som to tam konzultoval s dvomi, jednoducho verili tomu, že ten offside bol, nebol, mali sme to ubrániť, neubránili sme, tam za toho stavu 1 na 1-4, čo dali, tam tiež, ako hovoríte, to, ale hovorím, to je moja kompetencia, ja som si to zobral, čiže toto beriem na seba, ale tam už nebolo na čo čakať, lebo buď 1-4 alebo 1-3 a ideme do zápasu. Ďakujem pekne, sú ešte nejaké otázky? Ak nie, tak vám ďakujem za všetko. Ďakujem.